Tri základné signály, pri ktorých budeš vedieť, že sa blíži k vyhoreniu. A popri tom ten tretí je najdôležitejší, ale ľudia si ho vôbec nevšímajú. Prvý signál. Tvoje prostredie sa nezmenilo, ale ty reaguješ úplne nejako inak a nedokážeš si užívať život tak naplno, ako si to dokázal v minulosti. A potom tvoje ráno vyzerá následovne. Staneš, ale na nič nemáš chuť, nič ťa nebaví a nie si chorý, nie si unavený, len sa cítiš prázdny. Druhý signál, ktorý je spojený s vyhorením, je signál, že na všetko reaguješ vo väčšine prípadov veľmi podráždene. Niekto ti povie úplne jednoduchú vetu a teba to dokáže vytočiť alebo nasrať. A nevieš prečo. Ten tretí signál, ktorý je najdôležitejší, je, že vôbec nerozumieš svojim pocitom a tomu, čo sa ti odohráva v hlave. A toto je ten najdôležitejší bod. Na to, aby si zvládol akékoľvek signály k vyhoreniu, musíš rozumieť tomu, čo sa ti deje v hlave, čo sa ti deje v tvojej mysli. Dokážeš zvládnuť veľa v svojom živote. Pre viac rád ma kľudne sleduj.